Čo poviem v intre? BAM! Čaute, to je Gogo! Ahoj, dá? A to je dobré intro. Ja som Nina Čunderlíková, teším ma dobrý deň a vítajte na Bacon Label Back to Old School. Čaute, vítajte vo vlogu. A toto je zábavka, toto počuť. Ahoj, môžeme sa ťa opýtať pár otázok, teda jednu. Ja som ponáhľam, pardon. Aspoň vidíte, ako sa ľudia ponáhľajú na naše akcie. Samopoctivo robí ho. Nepamätám si tváre, ja nie som na tváre, ja som na pesničky človek. Myslíš si, že je lepšia bagetka alebo akcia Bacon Label? Akcia Bacon Label je samozrejme 100% najlepšia. Možno tu ako pes. Perfektné na vlog. Mária Brehy, ja mám Ramadan, ja som nepil dneska. Chceš 18 bolo? Pred 2 hodinami. To si veľa som vybral, že? Máš aj na menej. Máš aj na menej. A tak ja sa aj snažím. Ideme sa pýtať ľudí na stage. Aké je tvoje obľúbené video od Gogoman TV? Šiška! Nechce ma pustiť, nechce ma pustiť! Who is the most handsome guy in this room and why is it you? I'm the only different flavor, I don't know. Thank you very much. No problem, anytime, man. Thank you. Thank you. Yep. Okay, there you go. 37, Viktor! 37! Ahojte, tu nás sme našli našich kolegov a títo kolegovia točia totálne trápny content, ktorý mňa nedokáže preskočiť. Za kamerou Denis Garaj, tento typek dvakrát nezapol kameru, takže z tohto vlogu možno absolútne nič nebude, ale daj ich do kamery, ako sa snažia. Juraj, máme dnešnú otázku. Ahoj, vieš nám povedať vtip alebo hádanku? Ahoj, dneska mám pre teba otázku. Vtip alebo hádanku? Vtip alebo hádanku? Vieš, prečo ide žaba cez cestu? Lebo sa chce žabiť. Ahoj Dado, chcem si ťa spýtať, ako sa voláš a koľko to stálo? Teraz hambím takto pred kamerou, nestalo to veľa. Adidas. Babka spravila našívku. Čo nám k tejto značke poviete? Kde vznikla, koľko to stálo? To je nová značka. A to je, akože teraz to pôjde. To pôjde teraz na dračku. Táto značka. Koľko to stálo? Koľko to stálo? Priceless. Kamu to je priceless piece. Ďakujem veľmi pekne. Kto je tvoj obľúbený reper? A slovenský alebo aký? Kto je tvoj obľúbený reper? Tak to poviem slovenský, že Gleb. Zarepu nám niečo od neho. Dajme tomu, že začiatok free, že... Poď. Free ako Bobby, hotelové lobby, receptna sa bojí, vyzerám jak zombie. Je taká, že pane Bože, to sú oni, pokýle do... Neviem ďalej. To je super. Ďakujem veľmi pekne, vyhrávaš lístok do Zimbabwe, môžeš si ho prebrať u Braňa Guglavu. Yes! Dobre, ďakujeme, ahojte. Musíme zriešiť lístok do Zimbabwe, kurva. Otvor ústa, kokot. No, dobrú robotu robíš, že sa nevieš, čo sa pýtaš. Ďakujem. A čo by sa mali podľa teba pýtať ďalej ľudí? Ty sa ma nepýtaj, čo sa ma ty pýtať, spýtaj sa ma, čo sa chceš spýtať, vedia? Aké sú tvoje obľúbené pronouns? Nerob to isté, čo predtým, bratu. No, spýtaj sa niečo naozaj, vieš.
najhorší názov filmu pre matematika. Aký, Zorka? Povedz nám. Nekonečný príbeh 2. Ďakujeme. Ahojte, toto je koniec dnešného vlogu. Sme radi, že ste zavítali do klubu 77. Bodka. A všetci spoločne kývame outro. Ahojte. Hej, viete outro. A daj Vaša. Kuba Euro Vaša.